Dnes si idem urobiť domáce margot guličky, ktoré nebudú sladené cukrom, ale touto parádnou kokosovou-mandlovou pastou. A aby sme zvýšili podiel bielkovín v tomto dezerte, tak tam dáme mandlovú múku. Budeme potrebovať 100 g kokosu. Tá mandlová múka obsahuje na 100 g až 53 g bielkovín. Budeme mať margot tyčinky pre fitness trénerov. A teraz tam ideme dať základnú sladivú zložku, kokosovo-mandlový krém. Poriadne to zamiešame a keďže to je ešte dosť husté, tam pridáme trošku horúcej vody. Dáme tam ešte 2 polievkové lyžice čakankového sirupu. V tejto fáze ešte môžete si do toho pridať rumovú esenciu a budete to mať také margotkové. Tieto sú prázdne. Ale viete, čo ja idem teraz urobiť? Ja som teraz objavila v DMke tento pistaciový krém a ja to idem vyskúšať naplniť, že ako to bude chutiť spolu. Tak, teraz to dáme do mrazničky, kým si roztopíme čokoládu. Čokoládu budeme zase roztapať vo vodnom kúpeli. Zase si necháme trošku čokolády, aby sme ju temperovali, čiže do tejto roztopenej. Potom pridáme tú neroztopenú. Máme to tu. Odložíme do chladničky, aby nám to pekne stuhlo. My už máme zachladené guľôčky a ideme ich ešte trošku ozdobiť. Som si dala zbytok čokolády do vrecuška a dáme naspäť do chladničky. Želám dobrú chuť a nezabudnite si recept uložiť.